Konečne v pyžame. Si horší než Mici. Môžete mi vysvetliť, čo tam... Cítiť ho už. Áno, cítiť ho. Kedy ho naposledy ste ho kúpali? Už ho cítiť. To kandy. More. Lucio, nie, nesmieš. Nesmieš. Ja viem, že vidíte rozmrazanie a teraz pomôžem. More, nie, nerob to, čo si myslím, že ideš robiť. Bežím, do teba ja už. Bujeno. Som sa s tým trepala nejaké 5 minút, 3 a aspoň som dostala odmenu. Ako pri rozbalovaní. Ináč ideme ochutnať. Ináč, ak ste si mohli všimnúť tento papierik, na čo je, tento je na to, že zatiahnete, takto otvorí sa vám. Keď ste nevedeli, na čo je, tu máte na čo. A ideme si dať. Ja viem, že už máme takú ochutnávku Kinder vajíčka a tohoto, ale milujem tú sladkosť, tak prečo nie? Počkajte minútu, kým to dopapám. Určite sa napijeme. A niektorí si myslia, že tu nepatrím, lebo mám iba 7. Ale v realite áno. Lebo cítim sa na 9. Ale to nič. Ježišmarja. Lucio. Ježišmarja. On má lišil do líca, má kúsov. Čo? Super by no Netflix. To mi iba prišlo k správe, lebo tvoja mám... Neverím. Mám 9%. Neverím.